Ivan Gašparovič odletel na zasadnutie valného zhromaždenia OSN v dobrej forme. Na otázku, prečo prišiel na referendum 10 minút pred zatvorením volebných miestností, prezident povedal, citujem, to je dôležité, že citujem, z môjho mena sa urobila kampaň pre jednu politickú stranu a to som povedal, že rozhodnem sa, teda už som bol rozhodnutý, ale že rozhodnem sa hlasovať inak ako predtým. Koniec citátu. Môžeš ešte raz? Toto je na prvý raz človek nepochopí. Ale musí to byť veľmi rozhodný človek. On bude rečniť, že Maroško? On tam má mať prejav v tom OSN. Samozrejme. Tak počúvajte, ja by som ale nič... Ale toto by aj v angličtine znelo dobre. To som presne hovorila, že to by som len chcela vidieť tých tlmočníkov, keby začal touto vetou. Tie tváre by som, že ako by to oni do tej angličtiny... To je skvelé, ja vôbec nechápem, že na čo pán prezident Gašparovič potrebuje hovorcu. On má hovorcu Mareka Trubača. Vlastne ten trúbač by mal vždy len prísť, zatrúbiť a povedať, a teraz prehovorí pán prezident. Ale mali by sme kvitovať to, že to stihol. Išiel 10 minút predtým zatvorenie miestnosti a stihol to a ešte sa mohlo horšie stať. Mohol si pomýliť tú volebnú kabinku. Lebo také veci, že tam by nevošiel, lebo také veci sa stávajú. Ja som v deň referenda si, keď som odvolila, pravda, že išla som si kúpiť šaty. A vošla som v obchode do tej kabinky, vyzliekla som sa a vtedy a nejaký prežil. Chlap... Skoro. Nejaký chlap odtiahol ten záves a skôr než teda som bola vyzlečená, skôr než teda som na ňoho zakričala, to bol úžasne pohotový pán. Čo si chcela zakričať? Nech sa páči. Nie, ten pohotový pán mi povedal, že a vy tu čo robíte? Ja som prišiel voliť a vy robíte striptease. Hovorili o pánu prezidentovi niektorí internetoví diskutéri, že pán prezident sa zapojil do súťaže, do pretekov, kto sa posledný zúčastní referenda a suverene s veľkým prehľadom ich vyhral tie preteky. Minule som mal takú vetu, ktorú musím teraz zacitovať. Pamätáte sa na ten slávny Kennedyho výrok? Nepýtaj sa, čo môže krajina urobiť pre teba, ale sa pýtaj, čo môžeš ty pre krajinu. A ja som čítal v modifikácii pre nášho pána prezidenta. Nepýtaj sa, čo môže prezident urobiť pre krajinu, ale sa pýtaj, čo môžeš urobiť ty, aby to on neurobil. Ťažké, ale pekné.